Dobré popoludne. Vítam vás všetkých účastníkov tejto diskusie o Krymskej platforme. Na začiatok by som priblížila. Krymská platforma práve vzniká ustanovujúcim summitom v Kyjeve, na ktorom sa zúčastnil aj predseda slovenskej vlády Eduard Heger. A tento projekt Krymská platforma má v podstate za úlohu v situácii, v ktorej sa Krym nachádza, vytvoriť, posilniť medzinárodné povedomie o Kryme, posilniť to povedomie, že Krym nie je ruský, Krym je ukrajinský, že bol ilegálne proti všetkým zásadám morálky a medzinárodného práva anektovaný, že bol k Rusku pričlenený absolútne ilegálnym referendom, ktoré nie je platné a že je nutné na Krym nezabudnúť, stále o ňom hovoriť a vytvárať tlak na Rusko, aby došlo postupne k jeho deokupácii. A o tejto téme budú hovoriť naši účastníci. Pani Ľudmila Verbická, ktorá je s nami cez taký náš telemost, keďže nemohla z praktických dôvodov prísť na Slovensko, z ukrajinsko-slovenskej iniciatívy. Pán generál Pavel Macko a pán Alexander Dulemba zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a pán Grigori Mesežnikov, politológ, expert na tieto otázky. Dobrý deň, prajem. Všetkých vás vítam a chcela by som teda na úvod, toto boli moje slova o Krymskej platforme, ale nepochybujem, že pani Ľudmila Verbická k tomu povie viacej. Tak ak by ste mohli začať vy, nech sa páči. Áno. Mňa osobne veľmi teší, že všetky úsilia občianskych organizácií v Ukrajine, ale taktiež aj v zahraničí, expertov, odborníkov, ako v Ukrajine, tak aj v zahraničí. Konečne sa dostali do takej zjednocujúcej platformy, ktorú sme pomenovali ako Krymská platforma. A hovoriť, že je to nejaká nová iniciatíva, nebolo by úplne správne, nakoľko takéto spojená odborná činnosť, analytická, zbieranie dôkazového materiálu už sa vykonávala od začiatku anexie Krymu, ešte zo začiatku 2014. roku. A myslím si, že presne už dávno bolo na čase konsolidovať všetky tieto síly, zjednotiť a pracovať synergicky. Ukrajinskí odborníci, analytici, politológovia, taktiež aj občianske organizácie, bez ktorých by táto analytická činnosť a tieto výskumy neboli plnohodnotné a dostatočné, nakoľko vieme, že pracovať na Kryme a celkovo zbierať informáciu je veľmi zložité v niektorých prípadoch a v niektorých sférach a oblastiach dokonca až nemožné. A práve vďaka občianskym organizáciám, občianským aktivistom, ale taktiež samozrejme, že aj za pomoci špeciálnej techniky, napríklad v oblasti ekologickej, ekonomickej, kde sa vlastne pracuje aj s technikou kozmickou, je možné túto informáciu zhromažďovať a poskytnúť na spracovanie ďalej. Predovšetkým túto informáciu potrebuje ukrajinská vláda pre svoj strategický zámer vytvoriť stratégiu, bezpečnostnú stratégiu deokupácie Krymu. Taktiež samozrejme takúto informáciu potrebujú aj vlády Európskej únie, taktiež aj euroatlantické organizácie, ktoré vlastne potrebujú dôkazové materiály, potrebujú kvalitné, odborné, expertne spracované, ale analytické štúdie pre rozhodnutie, pre svoje vlastné rozhodnutie. A taktiež, čo je veľmi dôležité, aby som nezabudla podčiarknúť, že informáciu o dianí na Kryme a taktiež o všetkých udalostiach, ktoré sa udiali od roku 2014 do dnešného dňa, je potrebné zverejňovať. O tomto my musíme hovoriť. Nie len z dôvodu, aby sme pripomínali
nelegálnu anexiu Krímu, ale aby sme poskytovali ďalšiu informáciu svetovému spoločenstvu, taktiež aj u nás na Slovensku, našej slovenskej verejnosti, pretože tej informácie skutočne máme veľmi málo a následne tu prevláda ruská propaganda, ktorá šíri absolútne opačné svoje narratívy a dezinformáciu a my im vlastne prenechávame tento priestor. Áno, je dôležité, aby sme tento priestor zaplnili informáciami a faktmi, tiež si myslím. Áno. A ešte by som pripomenula, to som tak trošku pozabudla, že teraz akurát si Ukrajina pripomína 30. výročie svojej vlastnej nezávislosti. A i pri tejto príležitosti je dobré sa pozrieť aj do dejín, že ako sa vlastne Ukrajina k tejto nezávislosti dostala, ako sa k tomu stávalo Rusko, aké sú tam tie dlhodobé pnutia a také by som povedala, až časované bomby v tomto vzťahu. A toto je tiež to, čo súvisí s dnešnou situáciou Krymu. Je to tak? Vy sa venujete aj dejinám vlastne. Áno, pokiaľ je to otázka na mňa, samozrejme. Áno. Lebo viem, že sa venujete aj dejinám Krymu, teda dejinám Ukrajiny, dejinám nezávislosti. Dejinám, áno. Mne sa páčila včerajší prejav novej prezidentky Moldavska, ktorá hneď svoje vystúpenie začala slovami, že našim záujmom nie je viesť historické disputy, debaty a my chceme ísť dopredu a venovať sa budúcnosti. Absolútne súhlasím s prezidentkou Moldavska, nakoľko veľa alebo viaceré krajiny sa nejak zarputilo, držia za minulosť a zdieľajú nejaké svoje bolesti a traumy a následne konajú dosť neprimerane k dnešnej situácii aj k tomu, že vlastne žijeme v 21. storočí. Včera napríklad bolo vystúpenie jedného prezidenta krajiny Európskej únie, ktoré bolo dosť zvláštne práve o minulosti a bolestiach tohto prezidenta. Ja si myslím, že história Ukrajiny, dejiny Ukrajiny, tisícročia dejin Ukrajiny hovoria o tom, že tento štát, táto európska krajina veľmi dlho kráča k svojej nezávislosti. Teraz vlastne môžeme hovoriť o 30 rokov nezávislosti od dňa obnovenia štátnosti a nezávislosti Ukrajiny. To je tak dlhá história, zložitá, ťažká, plná zvrátov a prepádov, rozdelenia, spojenia, obnovenia, že som si istá, že na takúto diskusiu a na takúto tému by sme potrebovali samostatne vyčlenený čas a skutočne aj za účasti historikov, predovšetkým ukrajinských, taktiež Ústavu pamäti národa ako slovenského, taktiež aj ukrajinského. Možno, že takúto diskusiu ešte urobíme. Ja aj dúfam, ono by sa to zišlo. Tak teda poďme k súčasnosti, keď je lepšie hovoriť o súčasnosti. Ďakujem. Akurát by som doplnila, čo bolo by veľmi vhodné práve pri téme Krymská platforma, hovoriť o Kryme a o histórii aspoň tých posledných rokov už novodobej histórii Krymu. Toto je dôležité pre dnešný deň, pre slovenskú verejnosť, informovanie slovenskej verejnosti a taktiež aj v súvislosti s témou Krymská platforma. Aká súčasná situácia teda je na Kryme? Od toho roku 2014, keď došlo teda k tej protiprávnej anexii, aká je dnešná situácia? Vy, páni, kto by ste sa vyjadrili? No, skončili sme tému Krymská platforma, alebo ideme ku Krymu? Poďme ku Krymu, teda k dnešnej súčasnej situácii na Kryme. No, ako to tam vyzerá? Tak možno, že taká hlavná charakteristika
a toho vývoja 7 rokov je militarizácia Krymu. A treba si uvedomiť, že keď počet obyvateľov Krymu v roku 2013 bol 2,3 milióna ľudí, posledné údaje hovoria, že momentálne to sú asi 3 milióny, čiže vlastne skutočne je tam taký snaha Ruska to osídľovať, ale nejde to hlavne o civilných nejakých presídlencov, akože z Ruskej federácie, ide hlavne o vojska. Ide o armádne jednotky, ide o ich rodinných príslušníkov. Militarizácie sa týka nielen teda, že skutočne tam sa skoro jedna tretina už pomaly toho obyvateľstva je spätá nejakým spôsobom, teda s armádou, čo je úplne zmenilo aj tú demografickú štruktúru. Zmenilo to ekonomiku. Čítal som takú analýzu jedného think tanku, ktorý pôsobil pôvodne v Sevastopoli, ale sa stihli sa vlastne vtedy ešte pred anexiou vlastne presťahovať. Teraz pôsobia v Kyjeve. Oni vyrobia takú ročenku, kde mapujú sociálno-ekonomické podmienky na Krymu a tak. A tak podľa nich 68% momentálne ekonomiky Krymu je vojensky orientovaná ekonomika. Tam boli aj presunuté nejaké výroby, ktoré slúžia armáde pre vojenské účely. A zhruba 30% to, ale samozrejme služby vojakom a tak ďalej. No a 30% je vlastne silná ekonomika. Čiže zásadná zmena je to, že kvôli problému s vodou, pretože skutočne Krym má veľký problém, 85% presnej vody pred rokom 2013 zo 60. rokov, keď bol postavený ten Krymský kanál, ktorý prepojil Kachovskú nádrž na Dnepri s Krymom, 85% presnej vody, to znamená neslanej, ktoré sa dá používať vlastne aj na pitné účely, aj na, ale hlavne na poľnohospodárstvo. Teraz tá voda chýba. Uh-huh. A je značne upadlo poľnohospodárstvo. Uh-huh. Hlavne v tých severných oblastiach Krymu, to je taká stepná oblasť, ktorá bola zavlažovaná tou vodou z Dnepra, tým Krymským uh-huh. kanálom. Teraz tá pôda de facto vysychá. Uh-huh. A ľudia sa sťahujú, tí, ktorí aj žili, že tiež také posledné správy, čo som si pozeral, zostali v tých dedinkách už starí ľudia, mládež proste už odchádza dole na pobrežie, kde sú tie proste turistické centrá, väčšie mesta, do takej tej hornej časti. A v podstate ten Krym ako keby vysychal, teda tá severná mm-hmm. časť, ale hlavne trpí poľnohospodárstvo. Tam dramaticky klesla produkcia potravín. Ale hlavne ten Krymský kanál, to bolo riešenie svojho času nielen pre Krym, ale pre Chersonskú oblasť, kde sú také stepné oblasti. A v podstate tam bola idea, vlastne 60., 70., 80. roky, tam napríklad sa pestovala rýža. Aj Krym bol hlavný, akože, a vďaka vode z Dnepra. Teraz to všetko proste končí, ako mizne to. No a samozrejme, že čiže na jednej strane ako kvázi strojárenstvo rastie. Mm-hmm. Rastie a to sú štátne objednávky. To sú všetko štátne objednávky, silné dotácie. V podstate odhady, ktoré hovoria, koľko vlastne Rusko dotuje ročne, Krym, a sa pohybujú okolo 5 miliard amerických dolárov. To sú vlastne dotácie ako ruské. Ale hovorím, cieľom je skutočne meniť. Krym by mohol byť perlou turistického ruchu. On sa mení na vojenskú bázu. A čiže to sú zásadné zmeny, ku ktorým vlastne dochádza na Kryme za posledné roky. Mení sa štruktúra obyvateľstva. Ale hlavne hovorím, znovu opakujem, tá hlavná charakteristika je militarizácia. Zväčšovanie počtu vojakov, ich rodinných príslušníkov. Vlastne zvyšuje sa dramaticky aj počet obyvateľov, ale tým, že prichádzajú tie rodiny, skoro milión ľudí, do milióna ľudí vlastne prišlo za tých 7 rokov, ale to väčšinou späte teda hovorím s vojenskými vecami. Poľnohospodárstvo v podstate sa absolútne stráca možnosť, zmení sa pôda, pretože vlastne tá voda od 60. rokov z toho Krymského kanálu, ona sa stala asi takou súčasťou ekosystému. Jasne. Toho Krymu. No a teraz chýba jednoducho. Uh-huh. Čiže ako mohli by sme to hovoriť ďalej, ale to čiže sú také zásadné zmeny. Čiže prírodné podmienky sa menia k horšiemu. Zrejme aj spoločenské podmienky, lebo však ide o to, že tá štruktúra obyvateľstva sa mení a tí prichádzajúci, predpokladám, že to sú všetko ľudia lojálni voči Putinovi. Vojenský personál. No áno, do značnej mery je to tak. Ja by som považoval ešte za potrebné ozrejmiť si vlastne, prečo ten Krym bol anektovaný, aspoň tak rámcovo. Že to v podstate išlo o to, že ruský režim, ktorý využil situáciu, teda ktorá vznikla v Ukrajine
počas Euromajdanu a zároveň, keďže bolo jasné, že Ukrajina sa rozhodla, že ten strategický, tá strategická voľba smerom teda k, jednak k reformám a demokratizácii vnútri krajiny a smerom k účasti na integračných procesoch v tom prostredí, do ktorého Ukrajina chce patriť, čiže spoločenstvo západných demokratických štátov sa už v tom čase sa javilo ako v podstate nezvratné, tak to bol prostredok už nie na tlaku, ale vyslovene ako trestu pre Ukrajinu. Hej, čiže Ruská federácia toto využila a všetky tie následky, o ktorých častočne teda, respektíve o tých ekonomických následkoch hovoril Saša, že aj popri tých demografických zmenách, ktorým dochádza, popri tej militarizácii, treba si uvedomiť, že ten Krym bol anektovaný a pričlenený ilegálne ku štátu, kde sa v posledných rokoch naozaj aj tie pomerne obmedzené prvky nejakej demokracie a plurality momentálne miznú. Čiže Rusko sa mení na naozaj takmer diktatúru. Nie je to ešte síce totalitná diktatúra, ale je to proste autoritárska moc, ktorá potlačia akékoľvek alternatívne prijavy. A myslím ja si, už že tam vidím skoro samé prvky diktatúry. No tak na Kryme zvlášť. Na Kryme zvlášť, pretože toto je ten argument, že teda, ktorý využíva ruská propaganda pro domo, že teda ten Krym sa vrátil teraz. Samozrejme, tie podmienky musia byť prispôsobené tomu, teda podľa tejto propagandy, že ten Krym je stále ohrozený zo strany Ukrajiny. A všetky tie zmeny, ku ktorým dochádza teda na tom Kryme, tak sa zdôvodňujú ideologicky proste potrebou takého posilnenia tej súdržnosti. A krymské obyvateľstvo je pomerne rozmanité. Tak je tam napríklad jeden autochtónny národ, ktorý teda má iba toto územie, kde teda v podstate existuje, ak nepočítame, diasporu, ktorá tiež vznikla za istých okolností a nebolo to vždy dobrovoľné ako dobrovoľný odchod. Mám na mysli krymských Tatárov. Tak krymskí Tatári sú dnes podľa môjho názoru, teda samozrejme formálne Krym nie je súčasťou Ruskej federácie, je to ilegálne anektovaná časť, ale keď teda porovnávame proste postavenie rôznych skupín obyvateľstva, tak myslím si, že krymskí Tatári sú dnes najutlačanejšou skupinou proste pod správou ruského štátu. Stovky ľudí sú v zajatí. Ruský, teda proste ten režim, ktorý tam existuje, je špeciálne orientovaný na to, aby potlačal jednak krymských Tatár a samozrejme aj tých ľudí, ktorí boli a sú stále, je to pomerne veľká skupina obyvateľstva, lojálni voči Ukrajine. Čiže dnes Krym by sa dal považovať z tohto pohľadu za súčasť proste územie pod správou Ruskej federácie, kde je najhorší výkon ľudských práv, kde politické práva a slobody sú obmedzované ešte aj na základe etnickej príslušnosti. Samozrejme sú tam fabrikované proste rôzne kauzy voči aktivistom krymsko-tatárskeho hnutia, demokratického hnutia. Je tam snaha pripísať im nejaké zámery z teroristických aktivít, obviniť ich z nejakej podvratnej aktivity, dokonca ešte s využitím proste tej protiislamskej de facto propagandy. Čiže Krym je dnes naozaj problém aj z tohto hľadiska. Jednak teda to, že militarizácia Krymu vytvára špecifické podmienky z hľadiska obrany a bezpečnosti, o tom určite bude hovoriť pán generál viac, ale je to aj reálny problém, na ktorý samozrejme Ukrajina musí stále upozorňovať. Teda to, čo hovorila pani Ľudmila, že proste aj vy vo svojom úvodnom slove, že teda treba stále pripomínať, čo všetko tá okupácia Krymu znamená, aký to má dopad, aký to má dopad na ľudí, ktorí tam žijú. Našťastie musím povedať, že iba malá skupina štátov uznala anexiu Krymu. Druhá väčšina nie. A teda, čo je veľké pozitívum, a hneď aj skončím, že na tom samite Krymskej platformy sa zúčastnili bez výnimky všetky krajiny Európskej únie a všetky krajiny NATO. A plus ešte skupina proste štátov priateľských voči Ukrajine. Napríklad aj to Moldavsko, ktorá je susedná krajina. Čiže ja považujem summit Krymskej platformy, ten úvodný summit za úspech ukrajinskej diplomácie, ukrajinského štátu. Ja viem, že čo všetko sprevádzalo príprava tohto podujatie
ovplyvnenie, respektíve práca ukrajinskej diplomácie. Treba povedať, že Ruská federácia neuveriteľným spôsobom tlačila na niektoré krajiny a bohužiaľ niektoré krajiny sa podvolili tomuto tlaku a nezúčastnili sa na zasadnutí toho samitu. Napríklad arabské krajiny sa nezúčastnili, niektoré krajiny v Afrike a v Latinskej Amerike. Ale z pohľadu Ukrajiny absolútne kľúčový význam bolo to, že všetky štáty, členské štáty Európskej únie a NATO, kam teda Ukrajina sa snaží postupne začleniť sa na tom, zúčastnili a je to z pohľadu Ukrajiny dobrý signál a všetky nádeje Ruskej federácie, že proste táto kľúčová skupina štátov raz uzná anexiu Krymu, podľa mňa sa ukázali ako absolútne proste neopodstatnené. Inak ja som mala dlhé roky pocit, že svet na ten Krym zabudol. To bol, ja viem, že to bol len pocit, ale ten... Ale bol ťaživý. A ja si myslím, že mnohí ľudia to berú podobne, že svet to berie tak, že á, tak na východe Ukrajiny sa niečo deje, hej, tam ten Krym, no veď to je možno, ani nie tak. A tie dezinformácie ruské, ktoré zároveň sa sú stále produkované a doslova, že tie trolské fabriky ich chrlia, tak tie sa strašne podieľajú na tom, že tá verejná mienka jednak zabúda a potom, keď si pripomína, tak si pripomína takéto tie dezinformácie rôzne. A ja mám pocit, že to má potom vplyv aj na, na tú stratégiu celkovú. Čo poviete k tomu, pán generál? Tak určite Krym z vojensko-strategického hľadiska je mimoriadne významný pre Ruskú federáciu. On bol významný pre cárske Rusko, on bol významný počas Sovietského zväzu. A tam treba hľadať v tomto kontexte aj to, čo sa deje. To je tá militarizácia poloostrova a je takisto aj tie ďalšie trendy. Treba si uvedomiť, že anexia Krymu nastala vtedy, keď asertívnejšie Rusko pod vedením Putina si chcelo ako keby znovu zobrať svoju geostrategickú, geopolitickú úlohu. Krym v Ukrajine z Ukrajiny veľmoc nespraví, ale výrazne posilní Krym veľmocenské ambície Ruska. Po rozpade Sovietského zväzu v podstate zostala Černomorská flotila. Na Kryme boli tam chvíľu ťahanice medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Nakoniec nejako usporiadali vzťahy. Ale z takého normálneho vojensko-strategického hľadiska Rusi mali garantovanú prítomnosť na tom Kryme pre svoje obranné účely do roku 2042 plus s opciou na ďalších 5 rokov a potom mohli byť ďalšie opcie, to znamená minimálne ďalších, v tej dobe to bolo vlastne skoro 30 rokov, mali garantovanú budúcnosť. Je jasné, že tie prozápadné tendencie Ukrajiny Rusov znepokojili, najmä z toho, že vlastne tým by museli negociovať s týmto partnerom a pri tých negociáciách by to bolo predovšetkým o tom, že na aké účely bude ten Krym využívaný. Krym bol, ja som bol na Kryme v dobe, keď ešte Sevastopol bolo zamknuté mesto. Jednoducho ste sa tam nedostali bez špeciálneho povolenia, bolo to vojensky dôležité mesto. Čo sa stalo, teraz my vidíme, je, že Ruská federácia nielenže zabrala tento Krym bleskovou vojenskou operáciou z môjho pohľadu, samozrejme tá bola veľmi dobre podporovaná tými podmienkami. Mali tam v podstate to, čo sa hovorí 5. kolóna. Dlhodobo tam pôsobili už od roku 92-93. Tam bol dlho taký ten narratív, mali tam proste aj tú kvantitu, kvalitatívne si tú situáciu vylepšovali. Vo flotile bolo veľa dôstojníkov, ktorí mali stále blízky vzťah aj v tej ukrajinskej flotile. Boli dôstojníci, ktorí mali blízky vzťah ruskej flotile. Najprv to bola spoločná flotila, potom rozdelili. Takže tá základná logika bola, alebo taký narratív, až mýtus sa tu šíril, že vlastne Západ ako keby chcel ten Krym získať a nejak vojensky tam niečo vybudovať. Na to by boli primerané úplne iné opatrenia na obranné opatrenia na Rusov, ale on ten Krym teraz mu dáva v tomto stave, mu dáva kontrolu prakticky nad celým Čiernym morom. Západ má obmedzenú možnosť aj sa dostať do Čierneho mora, stále tá konvencia z Montreux platí, to znamená, môžu tam ísť len obmedzené počty lodí s obmedzeným výtlakom, kdežto tie krajiny čiernomorské nie sú obmedzené. No ale čo sa teraz stalo? Tak stalo sa v podstate to, že Rusko naozaj, to už nie je zabezpečenie vlastnej obrany, ale naozaj si vylepšuje svoju geopolitickú situáciu. Na Kryme rozmiestnilo raketové prostriedky, na Kryme rozmiestnilo ďalšie pobrežné jednotky, ktoré by sa ešte dali zdôvodniť ako obranné opatrenia, ale tie jednotky jednoznačne majú ofenzívny charakter.
Oni výrazne zvýšili polomer dosahu týchto... Aký je teraz ten dosah? V podstate ovládajú celé Čierne more. Sú schopní zasiahnuť ktorúkoľvek časť Čierneho mora. A vo vojenskej strategii sa tomu hovorí, že A2, AD je to niečo ako opatrenia na zamedzenie prístupu a opatrenia na zamedzenie územia. To má celé oblasti. Oni sú dneska v takej situácii, že majú tam dostatok vojenských prostriedkov ofenzívnych, ktorými dokážu jednak ohroziť až tie úžiny, ktoré vlastne vytvárajú vstup do toho priestoru Čierneho mora. Ukázalo sa napríklad na jar tohto roku, že Ruská federácia bola veľmi rýchlo schopná presunúť časť Kaspickej flotily, ktorá sa dostala vlastne do Čierneho mora. Pri tom stand-offe alebo pri takej tej silovej hre na jar tohto roku. Pre nich je to veľmi významné, vzhľadom k tomu, aj čo sme videli na Blízkom východe, ich angažmá v Sýrii. Takže Rusko má momentálne silnejšiu pozíciu v Čiernom mori, ako mal Sovietsky zväz za studenej vojny. To si treba povedať, že tá pozícia sa zmenila. Sú tam také systémy rozmiestnené, ktoré tam neboli ani za studenej vojny. Má tam protilietadlové systémy, ktoré by sa dalo ešte nejako obhájiť, že im vytvára ako keby ten vonkajší perimeter tej ochrany vzdušného priestoru. Skrátka to dosť veľký dôvod pre Ruskú federáciu, aby si toto zobralo. Už to nie je len pre jeho obranu, ale je to aj pre jeho presadzovanie jeho záujmov v tom širšom okolí. A to bude komplikované. Uvedomuje si to NATO? Prosím? Existuje v NATO vedomie toho, že toto je už ofenzívna hrozba? My to samozrejme vieme. Im to neumožňuje nás priamo napadnúť. Ani asi si nemyslím, že by to išlo priamo k takéto konfrontácii, ale dáva im to obrovskú výhodu v tom černomorskom priestore. A je to tak dôležité pre tú Ruskú federáciu, že bude robiť, a to je asi aj problém potom, ktorý bude súvisieť s tými možnosťami riešenia tohto Krymu, že bude veľmi ťažké v tomto štádiu. Oni ho ešte aj naozaj opevňujú, tam sa premiestňujú jednotky raketové také, ktoré tam nikdy neboli, ďalšie podporné jednotky. Rusko len veľmi ťažko bude chcieť demilitarizovať. To znamená, ten tlak aj to, čo sme počuli, je asi jasný signál aj tomu Rusku, že pre tie dlhodobé úvahy bude sa musieť hľadať nejaké mierové riešenie, lebo to vojenské riešenie tam asi nie je. To je pevnosť, ktorá sa tam teraz vybudovala a tu si pri všetkej úcte aj k ukrajinským silám nemá Ukrajina vojenskú kapacitu na to, aby toto mohla zobrať. Takže celkom správne ide na to získavaním tej diplomatickej podpory proste a rokovaniami, lebo tam iná možnosť asi nie je. A na silové riešenie nie je zrejme ani na Ukrajine nejaká významná podpora, predpokladám. Tá vojna nemá vojenské riešenie, ten konflikt ako tam neexistuje, pretože na jednej strane je pravda to, čo povedal pán Macko, že teda Ukrajinci nemajú dosah slabý, to proste obsadili Donbas alebo Krym. Na strane druhej Rusko nemá takú kapacitu, aby mohlo len tak jednoducho zobrať celú Ukrajinu. Hej, pretože chcem povedať, že čo zmenilo Ukrajinu, ten konflikt, je tiež vec. Ukrajina má dneska tretiu najväčšiu armádu v Európe. Najväčšiu, ktoré majú Rusi, potom majú Turci a potom má Ukrajina. Ukrajinci, neviem, koľko krajín v Európe existuje, ktorí sú schopní do troch dní zmobilizovať 1 milión ľudí do zbrane. 1 milión, hovorím. Hej. A nehovorím o tom, že Ukrajina má vlastné prostriedky, že kozmický priemysel Sovietskeho zväzu začínal v Ukrajine, že si vyrábajú balistické rakety, lietadlá, ten Antonov a podobne, ako jednoducho Ukrajina je dneska niekde úplne inde, ak by bola pred 7 rokmi v takom stave tie ozbrojené síly, aké má Ukrajina dnes, tak si myslím, že k anexii by nebolo došlo. Ale to je špecifická téma. Ja chcem len tiež súhlasím s tým, že tam nejde len o Čierne more, ide o Stredozemné more. Oni majú tam svoju tiež flotilu, eskadru. Ide o operáciu v Sýrii a proste ďalšie veci, ktoré a ten Krym je tam proste takáto pevnosť, takýto vojenský prístav, ktorý je super na logistiku a na kontrolu vlastne toho priestoru. Takže z vojenského hľadiska toto je záujem, ak Rusi uvažujú v takejto logike geopolitického záujmu, tak si môžu povedať, dobre, budeme teraz tam dávať 5 miliard amerických dolárov. Hoci poviem takto, že Rusi sú naštvaní. Som sa rozprával s Rusmi, že v Moskve už keď prídu
ľudia z Krymu do Moskvy a sa bavia tak na bežnej úrovni a keď povedia, že sú z Krymu, tak už samotní Rusi na nich nadávajú, pretože jednoducho tých peňazí Rusko veľa nemá. Sú problémy. Že v podstate majú pocit, že ich dotujú. Áno, že proste jednoducho tam idú obrovské zdroje, ktoré chýbajú zas v iných regiónoch a iných politikách Rusku. Rozumiem. Pán Mesožníkov, chceli ja ste som niečo? Sa iba tak doplniť, že je taký zaujímavý detail, že keď sa hovorí o nejakých eventualitách spojených, ja neviem, s aktivitami ozbrojených síl obidvoch týchto strán, hej, týchto krajín, z ukrajinskej strany a z ruskej strany, tak naozaj ako proces vojenskej deokupácii zo strany Ukrajiny, teda či už v Donbasu, kde by to eventuálne mohlo byť pravdepodobnejšie než na Kryme, tak vždy sa hovorí v takých nejakých neveľmi konkrétnych a dosť abstraktných podobách. Ale čo sa týka opaku, to znamená, že vojenské prípravy Ruska, tak oni majú konkrétny charakter. Teraz na jar sú aj také názory, že teda neišlo iba o zastrašovanie, však ako takýto obrovský presun techniky a personálu, mimochodom ešte značná časť techniky tam zostala, že nebolo vylúčené, že napokon pri vyprovokovaní nejakej proste udalosti, ktorá mala potvrdiť, že Ukrajina sa usiluje o niečo, hej, smerom, neviem, k ruskojazyčnému obyvateľstvu, to veľmi často zaznieva, tak zo strany Rusko by mohlo byť dojsť k útoku, hej, k pokusu rozšíriť ešte. Možno, áno, asi nemajú kapacitu na to, aby celú Ukrajinu okupovali, ale proste rozšíriť to pásmo, ktoré momentálne prostredníctvom tzv. Separatistov Rusko kontroluje. A z tohto pohľadu je veľmi dôležité to, čo hovoril Saša, že ukrajinská armáda dnes je iná než tá, ktorá bola v období, keď v podstate Rusko to Krym ukradlo. Takže musia samozrejme zvažovať aj to. I keď proste v ruskom súčasnom vojensko-politickom establishmente určite sú aj také síly, ktoré by boli ako proste schopné takých aktivít, ktoré by znamenali vojenskú eskaláciu a vrátanie vojenského útoku. Tak to ešte podľa mňa stále nie je úplne vylúčené. Čo by to znamenalo? Ťažko by ako sa dalo v tejto situácii predpovedať, ale čo vieme určite, že proste ukrajinská spoločnosť, ukrajinský štát, značná časť verejnosti, obyvateľstvo je naozaj pripravená braniť svoju krajinu. Čo sa týka Ruska, tak je to predsa len trošku iné. Tam je proste iný systém formovania armády a proste to, že Rusko pošle bojovať proste v Ukrajinu ľudí, ktorí nie sú, ani nemajú jasnejšiu predstavu, čo by tam robili. Hej, že tak z tohto pohľadu, pokiaľ ide o obranu krajiny, asi Ukrajinci majú, povedal by som, že vnútornú prevahu morálnu. Rozumiem. Ja by som nechcel, aby sa tá debata zvrhla samozrejme iba na to vojenské, ale taká tá poznámka aj na jar, čo sa udialo. No to je typický príklad dobrej vojenskej strategie, lebo si udržiava tá strana alternatívne ciele, ktoré vy neviete odhadnúť. To znamená, drží vás šachu. To znamená, naozaj nikdy nemôžete vylúčiť, aj keď ja som vtedy pre týždeň práve hovoril, že to vidím ako málo pravdepodobné, ale tiež to nemôžem nikdy vylúčiť. Lebo v podstate v dejinách vidíte, že vždy tie hlavné zvraty sa stali vtedy, keď boli málo pravdepodobné. To znamená, akýkoľvek krok na tej ruskej strane samozrejme zákonite tlačí druhú stranu, aby prijímala aktívne obranné opatrenia a bola pripravená na takúto eventualitu. Fakt je ale ten, že momentálne je taká patová situácia, že ani tá Ruská federácia by asi zrejme nešla tak rýchlo do nejakej väčšej operácie, pokiaľ by nemala dostatočné predpoklady. Lebo práve tá anexia Krymu bola tá ukážka toho, že sa im to podarilo. Mali vytvorené predpoklady a na východe už to bolo iné. Tam bola veľká snaha rýchlo bleskovú operáciu vytvoriť koridor, ale nikdy nemôžete povedať, že to nebude. Samozrejme, nikdy nehovor nikdy, lebo v politike sa nikdy nedá povedať. Ale čo sa len k tomu dodať, že situácia, kedy oni okupovali ten Krym. Krajina v podstate rozvrátená. Tak. Polovica krajiny bola proti Janukovičovi, druhá polovica bola taká nejasná. Tí vojaci tam nevedeli, čo majú robiť na tom Kryme, pretože nebola vláda. Hej. Oni čakali, že dostanú nejaký príkaz. Oni zostali v kasárniach. No a to bola bleskovo, pretože ich obklúčili. Ale to je to, že krajina vlastne vtedy nemala vládu. To bolo niekoľko dní v tom koniec februára, keď oni reálne, to bol vhodný moment na to, tam bol chaos,
tam sa menila v Kieve, proste vláda sa formovala, 26. už bola ukončená, už bolo po okupácii. Akože už to okupovali. Čiže ale to bolo, ale čo sa stalo? Oni prišli v podstate ale do tej rozvrátenej spoločnosti. Dobre, len čo sa stalo potom, keď už Ukrajinci videli, že tie Rusy sú už na Kryme, mali 6000 vtedy bojaschopných vojakov, ktorých vedeli poslať proti zeleným mužičkom na Donbas. Hej, keď sa v apríli začalo potom ten Slaviansk, Kramatorsk, no lenže 70 000 dobrovoľníkov sa pridalo. A z toho 30 000 veteránov z Afganistanu. To je základ vlastne celého toho odporu, lebo to boli skúsení, bo tam boli generáli, 6 generálov bolo medzi nimi plno vysoko postavených bývalých sovietských dôstojníkov a oni to zorganizovali v podstate ten odpor a už potom postupne ten štát začal ako nabiehať a hovorím za tých 7 rokov, opakujem, je to tretia vlastne najbojaschopnejšia armáda v Európe momentálne, tá ukrajinská. A nepoznám inú európsku krajinu, možno s výnimkou Ruska, ktorá bola schopná do 3 dní zmobilizovať 1 000 000 ľudí do zbraní a plus oni, tí ľudia, prešli reálne, majú skúsenosť s nejakými bojovými aktivitami, pretože v niekoľkých vlnách boli mobilizovaní, demobilizovaní, čiže v podstate dá sa povedať, že dospelá mužská populácia v podstate už má nejakú skúsenosť a vedia proste, jak sa skladá samopal. A ja sa teraz pýtam pani Verbickej, čo samotná situácia na Kryme, aké sú nálady medzi obyvateľstvom tam, ako ľudia, ktorí tam žijú, znášajú ten útlak, alebo považujú ho za útlak? Je zložité odpovedať teraz na túto otázku, pretože už 7 rokov obyvateľstvo Krymu žije v podmienkach okupácie a v podmienkach pre niektoré etniká doslova neúnosné. Vyše 40 000 krymsko-tatárskych obyvateľov odišlo z Krymu, taktiež odišli aj občania ukrajinskej národnosti. Zas naopak pribúda obyvateľstvo ruskej národnosti rovno z Ruskej federácie. A veľmi ťažko by sme očakávali pozíciu obyvateľov Krymu rovnakú, ako by bola v tom roku 2014 pred začiatkom okupácie. Chcem povedať, ináč aj vrátiť sa k tejto otázke, ktorú sme úplne nevysvetlili. Ona je veľmi dôležitá práve u nás na Slovensku, pre našu slovenskú verejnosť, keď veľmi často sa zavádza alebo vymýšľa nejaký, podáva nejaký taký ako proces, ako sa uskutočnila anexia, ktorá v podstate Ukrajinou nie je uznaná ako anexia, ale ako dočasná okupácia. A určite príde ku deokupácie Krymu, pretože u nás stále sa zdôrazňuje referendum, dokonca sa hovorí o hlase ľudu a v skutočnosti tie udalosti prebiehali úplne ináč. Áno, to sme aj na začiatku povedali, že to referendum je brutálne ilegálne. No, nielen referendum. V podstate vpad Ruskej federácie na územie Ukrajiny, na polostrov Krym sa uskutočnil 20. februára. A v tom čase práve na Majdane v Kyjeve zomierali ľudia. A zároveň taký zaujímavý fakt, že už bola pripravená medaila ministerstva obrany Ruskej federácie za návrat Krymu, za vrátenie Krymu, na ktorý tiež bol dátum 20. februára. Vieme, že Janukovič odstúpil a utekol z Ukrajiny 22. februára. Vlastne chcem povedať, že dátum začiatku zbrojenej agresie bol fixovaný a táto skutočnosť vyvracia tvrdenia ruskej vlády, že podľa ktorej proces návratu Krymu do Ruska začal 22. februára a bol spôsobený skutočným zbavením Janukoviča najvyššieho štátneho postavenia na Ukrajine. Taktiež ešte ako takú veľmi dôležitú vec, dôležitú pripomienku chcem povedať, že často sa u nás na Slovensku, ale rada budem pokračovať v tej chronológii, často sa u nás oddeluje téma Krymu a téma
východných regiónov, východných určitých častí Donetskej a Luhanskej oblasti. Ako keby to boli dve nezávislé vojny alebo dve nezávislé témy. Rusko-ukrajinská vojna a vpad Ruskej federácie, ozbrojený vpad s armádou, začal 20. februára a tým sa začala rusko-ukrajinská vojna. Viaceré jednotky, aj ľudia, aj dokonca militanti, žoldnieri, príklad aj ako Igor Girkin, ktorý následne z Krymu prešiel na Donbas, práve presunuli sa z jedného územia Ukrajiny na to druhé východné. Práve preto je to tá istá vojna, akurát tá operácia, vojenská operácia, ktorá sa uskutočnila v Kryme, mala byť realizovaná aj na východe, ale vlastne sa nepodarila. Práve vďaka tomu, čo teraz hovoril aj Aleksandr, aj Grigori, aj pán generál, že vďaka ľudu, ktorý jednoznačne sa postavil na obranu svojej vlasti, ja mám veľa známych priateľov, s ktorými sa teraz už vlastne poznáme 8 rokov, ktorí v tom čase, to bolo letné obdobie, po Majdáne, rovno z Majdánu, v letnom oblečení, v šlápkach, kráčali rovno na východ Ukrajiny do dobrovoľníckych bataliónov na obranu svojej krajiny. Ale vrátim sa ešte k tej chronológii. Skúsim veľmi rýchlo, ale je to veľmi dôležité, pretože práve po tom 24. februára lode ruského námorníctva, ktorí strážili morskú oblasť v oblasti olympijských hier v Soči, prevzali v Novorosijsku tých želených mužičkov, ako hovoríme, vlastne ruských vojakov bez insignií ruských ozbrojených síl. A práve oni obsadzovali potom tie administratívne budovy a blokovali ukrajinské jednotky na Kryme. A taktiež zobrali vlastne tie lode aj vojenskú techniku a zamierili do Sevastopola. Tieto udalosti prebiehali veľmi rýchlo a už vlastne 26. februára zhromaždenia pod najvyššou radou ako parlamentom a Autonómnej republiky Krym jedno proruské, zrežírované, špeciálne pripravené Kremlom, kde bolo asi do 2000 účastníkov a druhé vlastne miestni krymskí Tatári a ukrajinskí patriotky za územnú celistvosť Ukrajiny, a kde vlastne bolo do 10 000 účastníkov. V tom čase na Kryme vo viacerých mestách, viaceré mesta boli plné ruských agentov, prezlečených za vojakov a príslušníkov rôznych polovojenských formácií, aj kozáci, potom domobrána krímska, ktorí mali vlastne demonstrovať nálady, údajné nálady miestneho obyvateľstva. A ináč podporu im poskytovala, zabezpečovala práve Čiernomorská flotila Ruskej federácie. 27. februára 14. roku ruské jednotky bez identifikácií, ako bez označenia, blokovali budovu parlamentu a vládnu budovu v Simferopole. A následne 28. najvyššia rada Autonómnej republiky Krym pod hlavňami automátov ruských vojakov z 31. výsadkovej brigády ruských ozbrojených síl hlasovala za usporiadanie tzv. Referenda o statuse Krymu a vymenovala predstaviteľa politickej strany Jednotné Rusko Sergeja Aksionova za predsedu vlády. A ukázalo sa ináč, že takéto nálady na Kryme takmer úplne režíroval Kreml. A potvrdil to, ako som povedala, aj ten Igor Girkin, ktorý vlastne potvrdil vo viacerých rozhovoroch, viacerých médiách, že podľa neho hlasovanie poslancov Najvyššej rady Autonómnej republiky Krym o demisii vtedajšieho premiéra Krymu Mogilieva a o referende sa konalo pod priamym tlakom ruských vojenských a spravodajských služieb. Dokonca práve on popiera, že
by podpora okupantom zo strany krymských úradníkov a bežných ľudí bola dobrovoľná. Tých dôkazov a materiálov, ktorí vlastne potvrdzujú túto situáciu, je skutočne obrovské množstvo. Tie materiály už sa archivujú, dokladajú. Práve preto zase nadviažem na tú Krymskú platformu. Je veľmi dôležité, aby takáto iniciatíva ako Krymská platforma pracovala s tými materiálmi, s týmito dôkazovými materiálmi, s tou informáciou, archivovala, zbierala. Toto sú všetko materiály, ktoré skutočne budú základom pre deokupáciu Krymu. A ja verím tomu... Ja by som sa ešte k tomuto pojmu chcela dostať. Deokupácia Krymu. Je to vznešený cieľ, je to veľmi dobrý cieľ. Ako predpokladáte, že sa dá k nemu dospieť a kedy zhruba? Pani Verbická, ak by ste. Samotná Krymská platforma, aj prvý summit, ktorý sa uskutočnil včera, dal takéto vyhlásenie, spoločné vyhlásenie účastníkov Medzinárodnej Krymskej platformy a publikované včera na obed. A všetci účastníci, 46 delegácií, sú presvedčení, nie len, že je to možné, ale že vďaka našim spoločným úsiliam sa to uskutoční a v najbližšom čase. Nemusí tá okupácia trvať ako v krajinách Baltii 40 rokov a viac. Nemusí tá okupácia trvať ako napríklad v Gruzínsku, ktoré tiež verím tomu, že sa deokupuje čo najrychlejšie. Ale pozrite sa napríklad pár takých ustanovení, pár bodov z tohto vyhlásenia. Vyzvať Ruskú federáciu, aby plnila svoje povinnosti krajiny okupanta ako okupačnej mocnosti v súlade s normami medzinárodného humanitárneho práva a inými platnými normami medzinárodného práva. Vytvoriť sieť neustálej rýchlej komunikácie medzi zástupcami ministerstiev zahraničných vecí štátov, členov platformy a dokonca vytvoriť kontaktné pododiely pre otázku Krymu. Zdôrazniť, že akákoľvek zmena postavenia Autonómnej republiky Krym a mesta Sevastopol ako neoddeliteľnej súčasti suverénneho územia Ukrajiny nie je a nebude uznána a že pokusy Ruska legitimizovať dočasnú okupáciu a nezákonné zabavenie sú nepriateľné. Vyzvať Ruskú federáciu, aby konštruktívne sa zapojila do aktivít Medzinárodnej krymskej platformy zameranej na ukončenie dočasnej okupácie Autonómnej republiky Krym a mesta Sevastopol. A tam je veľa užitočných, ale veľmi veľa užitočných víziev a konkrétnych vecí. Odporúčam všetkým prečítať a pochopiť, že Určite áno, toto je strašne podstatné, len ja priznám sa, pochádzajúc teda z územia bývalého Československa a keďže som vyrástla v rodine, kde bol naozaj veľmi silný odpor voči okupácii vojskami Varšavskej zmluvy a ten pocit, že tá dočasná prítomnosť tých vojsk je strašne dlhá, tak ja mám stále ten dojem, že kedy? Kedy tá deokupácia môže nastať? Vie niekto viac? Tak ja si myslím, že napokon k tomu dojde, ale samozrejme, že historické rámce sa nedajú odhadnúť, pretože je to viac faktorov. Ja si myslím, že takým kľúčovým, absolútne kľúčovým faktorom bude to, ako sa vyvinie ten ruský štát, ruský režim a podľa mňa nevyhnutnou podmienkou na to, aby ten proces deokupácie zrejme cestou nejakých rokovaní, do ktorých Rusko musí byť zapojené, tak budú mocenské zmeny v Kremli. Pretože so súčasným vedením, podľa mňa, je to ťažko predstaviteľné. Blížia sa voľby v Rusku. Ale vieme, čo sú voľby v Rusku. No, my vieme, že ako v Rusku voľby vždy dopadnú. Dobre. Takže dopadnú tak, ako aj minulé. Ja si myslím, že bez nejakého veľkého dealu, bez nejakej veľkej dohody toto možné nebude. To znamená, tento tlak je dobrý, že je vlastne sústredený. Je to jednotné úsilie a v podstate to Rusko musí dostať aj nejaké... Nám sa to nemusí zdať, ale ono má svoje bezpečnostné záujmy, ono bude musieť dostať aj nejaké garancie a bude musieť dostať lepšiu ponuku, než to, aby bolo v neustálom konflikte s tým spoločenstvom kvôli Krymu. Tá ponuka možná je, lebo on ten svet sa mení. My nevieme teraz
presne povedať, že kedy toto rýchlo príde, ale vojenské riešenie tam nie je, lebo to negarantuje nikomu konečné riešenie. To znamená, jedine je to mierové riešenie, a to mierové riešenie bez zmeny režimu v Moskve a v Rusku a bez väčšej dohody Ruska nielen s Ukrajinou, ale aj s tým, kto stojí, s tými, ktorí stoja za Ukrajinou, asi nebude. To znamená, na konci by to mohlo, tá dobrá hra by skončila tým, že by došlo k demilitarizácii ako prvému predpokladu toho Krymu a potom, či už bude mať nejaký špecifický status, ja to neviem teraz povedať, ale bez toho, ako my silou Rusko k tomu nedotlačíme, Rusko, toto bola silová hra od počiatku zo strany Putina. On si bol vedomý, do akého rizika ide pri tej bleskovej operácii. A presne tá kalkulácia bola v tom, že riziko je menšie ako možný zisk. A pokiaľ sa toto mentálne nastavenie nezmení, tak bude to ťažké. Ja trošičku budem oponovať, lebo... Však preto sme tu. Ako... Mám známych ako Rusku tiež a tiež robili v podstate think tankov, ktorí robili aj... pre administráciu prezidenta. Sme sa o tom bavili. Nebudem menovať, aby nemala problémy. A mala proste dobré informácie. Nebudem ani nič spomínať radšej. Ale vyzeralo to asi tak, veď keď si pozrite dokumentárny film, ktorý otvára Putin svojim príhovorom, keď to vyšlo rok po okupácii, že vzvraštenie Krymu, návrat Krymu, kde on hovorí, že sedeli sme celú noc, zvažovali sme všetky pre a proti, že teda čo je rizika, plusy a minusy. A nakoniec ja som sa rozhodol, že teda ideme do toho. Ale väčšina z toho jeho okolia ho odhovárali. Že zaplatíme za to takú cenu, ktorú jednoducho nebudeme si môcť dovoliť zaplatiť. Pretože to nie je len o vojenských riešeniach. To je o sankciách, to je o tom, že ruská ekonomika od roku 2013 už vlastne z okolností stagnuje. Raz plus, minus pár percent, teraz po covide budú čísla lepšie, lebo proste ako covid, všetci sme utrpeli covidom. Ale jednoducho príjmy obyvateľstva klesajú. Európska únia v rámci zelenej tranzície, vyspelé krajiny odchádzajú vlastne od uhľovodíkov. To je zhruba polovica príjmov štátneho rozpočtu. Čiže Rusko potrebuje modernizovať ten... Každý režim potrebuje legitimitu, aj diktátor potrebuje legitimitu a to je podstata Putinovej legitimity, že to bol sociálny kontrakt. Vy budete rešpektovať, tolerovať. Keď ľudia tolerujú diktátora, to je legitimita. To je jedno, prečo to robia, z akých dôvodov. Ale nedemokratická. Není to demokratická legitimita, ale proste to je legitímny režim, lebo ľudia, väčšina ľudí proste to toleruje, že chceme mať diktátora, tak máme diktátora. Nie je to demokracia. On z toho čerpá legitimitu. Ale každá moc musí mať legitimitu. Moc, ktorá nemá legitimitu, ona proste skolabuje. Hej? To, keď je legitimita vybudovaná v demokratických procesoch, inštitúciách, ktoré dávajú nejakú stabilitu, pluralitu, slobodu, to je jedna vec. Ale sú aj diktatúry, majú svoju legitimitu, pretože ľudia z nejakého dôvodu tolerujú. To bol Putinov kontrakt s obyvateľstvom. Rusko roku 2008 zbankrotovalo. A v podstate on sa prezentom roku 2000. Mal veľké šťastie, že proste porásli prudko ceny ropy z $25 v roku 90 na $147 za barel. Rusko splatilo všetky dlhy, odrazu proste malo príjmy. Odrazu on šestnásobne zvýšil platy vo verejnej sfére. To bolo v to obdobie 2000 až 2013. Tie štatistiky. Čiže on si získal takú tú podporu a to všetko. Lenže čo chcem vlastne akože povedať, že toto iniciatíva a Krymská platforma siaha na tieto zdroje legitimity. Tak. Nie vojenské, alebo toto nemá vojenské riešenie. Rusi teda z vojenského uhla pohľadu získali lepší prístup, kontrolu, možnosť akcie, vyvíjať geopolitický vojenský tlak, ale oni prehrávajú. On prehráva zápas o svoju vlastnú legitimitu, lebo už nebude môcť splniť ten kontrakt. Rusko má obmedzené zdroje. A keď vám do Kieva, to sme málo povedali o tej Krymskej platforme, lebo toto je prvé takéto podujatie, že sa 47 krajín tam bolo prítomných v Kieve. Hlavy štátov, 14 alebo 15 hlav štátov, predsedov vlád, ministri zahraničných vecí, tri medzinárodné organizácie, európske krajiny, Spojené štáty, Kanada, proste vyspelé krajiny, ktoré sú dôležitými partnermi akékoľvek, či už Číny, či už Ruska. A to je potom na ten kalkul toho vedenia, že si bude rátať, tak vojensky sme získali toto, ale teraz nám hrozí, že prídeme o všetko.
A toto je tlak. A to nie je len o tom samite. Pretože vlastne áno, je to hlavy štátov, čiže to skutočné víťazstvo ukrajinskej diplomácie, že sa to udialo, že toľko tam štátov vlastne bolo prítomných. Prvýkrát v dejinách na území Ukrajiny bolo naraz toľko vlastne akože štátov alebo takýto formát podujatia a Krymská platforma. Ono to má pokračovať, nakoľko viem, pri tých mileniových samitoch, keď sú OSN, sa stretávajú lídri vždy v septembri, že sa tam vlastne taký je plán, že sa budú formovať, že to neskončilo dneska a dovidenia. Ale. Okrem toho budú pravidelné stretnutia ministrov zahraničných vecí minimálne teda raz ročne. Vznikne medziparlamentné zhromaždenie aj ako súčasť Rady Európy. Pri medziparlamentnom zhromaždení Rady Európy má vzniknúť tiež iniciatíva Krymskej platformy. A všetky tie krajiny v tej dnešnej deklarácii sa prihlásili k aktivitám. Čiže sa prihlásili k tomu, že budú konzultovať s Ukrajinou tí ministri zahraničných vecí každý rok. Že ich parlamenty budú spolupracovať s ukrajinským parlamentom, vytvoria takéto niečo. A vznikne aj to expertné fórum, o ktorom už informovala vlastne Ľudmila na samotnom začiatku. Len ten dizajn diplomatický je trošku iný a bude stály office, stála kancelária Krymské platformy. Čiže to nie je to o tomto jedno dní. Ten deň bol symbolický. Je to víťazstvo ukrajinskej diplomácie, lebo to zmobilizovalo zdroje, ktoré siahajú na legitimitu Putinovej moci v Rusku. Tak to povieme. A to, že kedy, viete, ako ja rozumiem vašej otázke, že povedzte kedy, ale to sú len proste procesy, ktoré k tomuto smerujú, len treba ich chápať. Nikto vám nevie povedať presne rok a dátum, že... Nie, to som ani nechcela počuť. Viete, ja len potvrdím, že nie sme teda v rozpore, my sa zhodneme, lebo v podstate tie balanc moci, tá vojenstvo je málo na to proste. A to je ten veľký deal, o ktorom ja si myslím, že na konci Rusko dospie k záveru, že iné usporiadanie týchto vzťahov je výhodnejšie pre neho, lebo ono vlastne z toho vojenského nezíska tú výhodu, ale ktorú hlavne, by potreboval. Ale hlavne, že tí jeho najbližší mu to tvrdili celú tú noc. On to sám hovorí v tom filme, že všetci pozrú Krym, návrat domov. Celú noc sme sedeli. Ja mám informácie o tej svojej známej, že čo mu vraveli, že nerobme to, bude to nás stať strašne veľa, to bude obrovská cena, ktorú budeme platiť. A Rusko tú cenu už platí. Uh-huh. Ja s tým súhlasím aj teda so Sašom a s pánom generálom. A ja by som použil takú historickú analogiu, že ten proces toho ilegálneho zabratia, alebo povedal by som, že krádeže, Ruskom Krymu, on v podstate, tak ako popísala pani Ľudmila, aj teda zaznievalo tu aj u mojich našich spolúčastníkov, že on bol veľmi rýchly, že to trvalo v podstate, no možno, že pár týždňov, ale to kľúčové rozhodnutie sa urobilo v prebehu niekoľkých dní. A teda tá historická analogia je taká, že Sovietský zväz okupoval baltské štáty po uzavretí paktu Molotov-Ribbentrop v prebehu viacerých mesiacov. V podstate môžeme to považovať v podstate celé to dvojročné obdobie, že postupný proces tej hybridnej agresie, keď tam prišli ruské vojska, potom tam vymenili vládu, znovu referendum zorganizovali. To trvalo 2 roky. Hej. Potom tieto republiky, pôvodne teda samostatné štáty, sa nachádzali pomerne dlho ako súčasť Sovietskeho zväzu, no ale napokon, vieme, ako to dopadlo, hej, napokon došlo k deokupácii. Tak vzhľadom na to, že ten proces anexie bol rýchlejší, tak ja teda iba predpokladám, že asi aj ten proces deokupácii Krymu bude rýchlejší než ten, ktorý teda prebiehal v tých celkovo dianie je rýchlejšie dnes, si myslím. Aj vďaka technológiám, aj situácia geopolitická sa mení dosť rýchlejšie ako vtedy, tak neviem. No. Ja len dúfam, ako v mene tých ľudí, ktorým sa stala strašná krivda tou okupáciou Krymu, že sa to napraví. A je povinnosťou civilizovaného svetového spoločenstva k tomu prispieť. Tak to, čo bolo ukradnuté ilegálne, tak by malo byť vrátené. Ja si myslím, že toto je v podstate axioma a ako som už povedal a tu zaznel, našťastie proste ten civilizovaný svet má v tom jednoznačný postoj. Áno, ja tiež do istej miery súhlasím, že v takej viditeľnej podobe ten Krym nebol vždy prvoplánová téma, ale tým, že vznikla táto platforma, tak ja si myslím, že sa toto napraví. Ja si myslím, že dôležité memento je tá územná celistvosť krajín. Jednoducho to usporiadanie vo Európe a vo svete je veľmi krehké a stačí, že v iných častiach sveta je umelo vytvorené hranice a podobne. To znamená, všetky tie argumenty, že čo bolo, kedy, koho, sú úplne zbytočné. Jednoducho my nevieme neustále preklapať tie listy. V tej histórii my sa musíme pozerať dopredu a ako náhle dopustíme rozpad
tohto medzinárodného usporiadania, tým, že začneme spochybňovať v Európe hranice, tak to je cesta do pekla. To znamená, ja si myslím, že aj preto sa našla taká silná podpora, veď to aj my máme svoje záujmy v tomto. Každý má aj kúsok svojich vlastných domácich záujmov v tom. Určite áno. Aj pre strednú Európu je Ukrajina niečo ako také bezpečnostné pásmo medzi Ruskom a nami. Neviem, či to u nás ľudia tak vnímajú, ale no, ja osobne som mala pocit, že keď sa siahol na Ukrajinu, tak to už je naozaj blízko. Tak z rôznych dôvodov je to. Tá Ukrajina je buffer. Oni to neradi počujú, lebo samozrejme oni by nechceli byť tým bufferom. Ale, no, ale žiaľ Bohu. Ale je to geologicky to tak. Možno, alebo sme potom ním my. Nie. My nie sme. A to by sme tiež Ukrajinci mali ako si byť vedomí toho, že oni nás svojím spôsobom chránia. Tak. A ja tu očakávam ako ďalší vývoj v týchto bezpečnostných otázkach, pretože oni seriózne nastolili tému vraťte nám jadrové zbrane, alebo dajte nám právo mať vlastný jadrový arzenál. Lebo oni sa vzdali vlastného jadrového arzenálu tým budapešťanským memorandom, za čo Spojené štáty americké, Veľká Británia im slúbili, že budú garantovať územnú celistvosť a národnú bezpečnosť Ukrajiny. Teraz Zelenský hovorí, to bola dohoda ešte Kravčuka. To boli iné, inak ten rozpad sovietské z Ruskou, to je oveľa komplikovanejšie, než ste to tak naznačili. Oproti tomu súčasnému stavu to malo svoju genézu. Ale to chcem povedať, že juhovýchodná Ukrajina, Južmaš Dnepropetrovsk, to bol základ kozmického priemyslu Sovietskeho zväzu. Gagarin letel na rakete vyrobenej v Dnepropetrovsku. Dneska Dnepropetrovsk, tento závod, spolupracuje s NASA, oni dodávajú celé komponenty do raketových. Oni si vedia vyrábať balistické rakety. Len sa vzdali jadrových hlavíc. To skončilo tak nejak, že tuším aj Spojené štáty a Sovietský zväz mali po nejakých 10 tisíc plus minus. Ja to potom. A potom vlastne, ale to bolo aj v Rusku, na Ukrajine, Bielorusku a v Kazachstane. A 92, vtedy Clinton a Jelcin tlačili vlastne na všetkých týchto, hej, na Nazarbajeva, na ešte tedy Kravčuka, že odovzdajte, že Rusi budú garantovať vlastne tie odzbrojovacie zmluvy, lebo sa budú znižovať Tam bola tá dohoda presne o tom, že v podstate tým, že tie jadrové zbrane po takom rýchlom živelnom rozpade Sovietskeho zväzu zostali na území tých krajín Bielorusko, Kazachstan a Ukrajina, lebo všetky tieto tri krajiny, vlastne tie budapešťanské memorandum je o pristúpení k zmluve o nešírení jadrových zbraní. To bol primárny cieľ a za to bolo garantované týmto trom krajinám 6 rôznych podmienok, lebo Rusko jednu dobu sa snažilo potom toto poprieť a odvolávalo sa, že vlastne jediná podmienka bola, že nebudú proti ním použité jadrové zbrane proti týmto krajinám. Nie je to pravda. V tej dohode, priamo v tom texte toho memoranda, je napísané, že sa garantuje týmto krajinám aj územná celistvosť. Signatári Veľká Británia, Spojené štáty, Ruská federácia, ako tí garantori, Ukrajina, Bielorusko, Kazachstan ako prijímatelia týchto garancií. Kvôli tomu sa oni vzdali jadrových zbraní. Ono to bol Lisabonský protokol v 10.2. a to potom ešte dodatočne Ukrajinci to budapešťanské. Ale čo chcem povedať? Čiže teraz aj my máme dilemu. Čiže na jednej strane si uvedomujeme význam Ukrajiny bezpečnostný. Oni chcú ísť do NATO. Hej, tak máme dilemu. A oni tak stávajú Ukrajinci podľa mňa tiež rozumne z ich pohľadu. A musíme sa k tomu vedieť postaviť. Alebo jadrové zbranie, alebo členstvo v NATO. Čiže toto bude veľká dilema ešte v najbližších rokoch. A môže to skončiť nejakým kompromisom. Budapešťanské memorandum plus, to je môj taký tip. Že ani členstvo v NATO, ani jadrové zbranie, ale nové garancie. No jediný problém tohoto budapešťanského memoranda je, že tam sú vlastne tie oprávnenia a garancie, ale nie je tam povinnosť. To je memorandum, čiže to není, nebola to klasická zmluva. Nebolo to ani ratifikované týmto spôsobom, ale aj vo všeobecnosti v tých podmienkach je tam to právo môcť zasiahnuť. Je právo odoprieť niečo, ale nie tam povinnosť vystúpiť jednoznačne na ochranu územnej celistvosti. Čiže toto ja si myslím, že to bude téma, ktorá je na stole v najbližších rokoch. A budeme si musieť povedať, teda, že či tak nebudeme súhlasiť členstvom Ukrajiny v NATO, tak potom máme na výber dať im právo znovu využívať jadrový arzenál. Oni ho vedia využívať, pretože v podstate celý ten priemysel sovietský ako začínal tam. Uh-huh. Východná Ukrajina. A ešte k tomu chcem povedať trošku, lebo to je Krym a Novorosia, ruskojazyčné a tak ďalej. Ono je pravda to, že
Putin, on má takú tú ideu, a už to niekoľkokrát povedal, že on by chcel tak reintegrovať. On má taký eklektiku, že cárske Rusko proste zmiešať so Sovietským zväzom, to nejak tak reintegrovať už ako Rusko. Ale toto bolo srdce Sovietského zväzu. Juhovýchodná Ukrajina to bolo tam, ak niekde, niekedy existoval Sovietský zväz, tak tam. Pretože tam boli najvyššie platy, tam bol kozmický priemysel, strojárenstvo, Charkov, tank T-34, čo dneska vlastne, dneska tuším, povedal Zelenský, že čo Ukrajina dala aj Sovietskému zväzu, čiže nielen rakety, ale aj tanky. To všetko, ten potenciál tam je. Len on si, ako, viete, ako keď si tiež počujeme, oslobodili nás Rusy, hej, tak to poviem. Ale keď si zoberiete štatistiky podľa republik sovietských vojakov Červenej armády, ktorí padli, čiže Červená armáda, my to tak stotožňujeme, že to Rusy boli, hej. Ale z 20 miliónov zhruba vojakov, 8 miliónov z Ukrajiny, 6 z Bieloruska. Hej, a máte tam ešte 6 z ďalších. Hej. Čiže proste my sami tu v tom, tie reflexy toho, tie východné... Sme tak prevzali ten ruský narratív, ale, že sovietský zväz to je taká... Ale to je náš problém. A to je náš problém. Ruská záležitosť. To už nie je nič iný problém. To je proste náš problém, jak my to reflektujeme. Alebo to, že najviac padlých vojakov, ktorí tu zahynuli na našom území, boli Rumuni. Jako, prečo ako neďakujeme Rumunsku každý rok? Ďakujeme, ale možno to tak neznie. Ale ako tu všetci len žijú tým, že... V Banskej Bystrici sa napríklad pravidelne ďakuje. Ale tak ako mali by sme si uvedomovať reálie, ktoré sú a ako to už je iná téma. Ale čo chcem povedať, že tá reintegrácia, ako akýkoľvek životaschopný integračný projekt, ktorý Putin od roku 2000 chce presadiť, on si nikdy nemal predstaviť bez toho srdca Sovietskeho zväzu. Mm. To bola tá juhovýchodná Ukrajina. Čiže možno už boli pripravené medaily za oslobodenie Novorosie, niekedy s aprílovým dátumom, ale neboli nikdy udelené, pretože niečo, čo oni s čím nerátali, je to, že tam síce je ruskojazyčné obyvateľstvo, ale tam chodili ľudia za prácou z celého Sovietskeho zväzu a rozprávali sa po rusky. Čiže sú Tatári, to sú aj Rusi, po Balti. A z celého Sovietskeho zväzu to bolo priemyselné srdce, tam sa najlepšie žilo v Sovietskom zväze. Chruščov, Brežnev, Černenko, po smrti Stalina, všetci urobili kariéru tam. Tam bolo. A všetci, stávanie bola najvyššia cesta do Kremľa. Na najvyššie posty soviet. Čiže ešte keď sa rozpadol Sovietský zväz, Gorbačov mal najväčšiu opozíciu ukrajinských komunistov. Mm-hmm. To bolo také podobné, jak my s Klaus a Mečiar, že si povedali, však si choďte, my si ľahšie. Do Ukrajinci hovorili Rusom, že však dobre, rozdelujeme to. Choďte, my budeme sa mať lepšie. Len zistili, že síce oni finalizovali produkciu. Ukrajina bola najrozvinutejšia sovietská republika. Ale 80% tých reťazcov dodávateľských boli z iných republik, oni to raz utnuli. My sme mali aspoň celnú úniu, takže to nebol takýto rez. A odrazu proste bol šok. Hej. Mm-hmm. Čiže ono to bolo komplikovanejšie s tým vzťahom Ukrajina-Rusko, že kto bol aký Rus. Ja hovorím, že najväčší Rusi sú z juhovýchodnej Ukrajiny. To, že oni hovoria po rusky to neznamená, že sú etnickí Rusi alebo zdieľajú nejakú rusku. To je lingua franca. Áno, to mi je jasné, poznám mnohých Amerika, Ukrajincov, ktorí sa cítia ukrajinskí, hovoria po rusky. No, ale toto je to, čo nebolo. Putin je otec ukrajinského politického národa od roku 2014. To je taký výsledok, lebo hlavne tí, ktorí vlastne aj dobrovoľne nastúpili do tých bataliónov vtedy, to boli ruskojazyční Ukrajinci, ktorí teraz pôvodou sú Tatári a neviem, Rusi, po Balti, proste z iných republik, ale išli si brániť krajinu. A nemalú úlohu tu zohrali oligarchovia, aj Kolomojský. Môžeme, nič nie je čierno-biele. Hej, ako pozerať na dejiny ako čierno-biele. Vtedy kebyže Kolomojský, keď armáda neexistovala, nevyzbrojí on 20 000 tých 70 000 dobrovoľníkov vlastných peňazí, lebo si išiel chrániť majetok, tak nevieme, ako by to bolo ešte. Jasné. Lebo v tých sandáloch by tam asi veľa nedokázali, ak by až by tam došli. Odhodlanie bolo, ale bolo treba ešte aj vybaviť tých ľudí. No a... Ja by som chcel dodať ešte, že vlastne my teraz diskutujeme pár dní po tom, čo
sa pripomenulo 30. výročie neúspešného pokusu o puč v Moskve, ktorý teda tento pokus napokon vedol k rozpadu Sovietskeho zväzu. A keď sa teraz pozrieme na celý ten historický vývoj, že keď teda dáme bokom Baltské štáty, kde sa okamžite rýchlo, proste začiatkom 90 rokov, tieto krajiny nabehli na, my tomu hovoríme, stredoeurópsky variant prechodu k demokracii, v podstate identicky s tým Baltským. Ale teda zo všetkých ostatných republik, myslím si, že aj vlastným pričinením, vlastnou zasluhou, najväčším beneficiárom z rozpadu Sovietskeho zväzu práve je Ukrajina. Samozrejme, bolo to ako vykúpené ako neuveriteľným utrpením, najmä teda v posledných rokoch, ale Ukrajina, na rozdiel od drvivej väčšiny ostatných tých bývalých sovietských republik, vrátane samotného Ruska, je dnes slobodná spoločnosť, je to demokratický štát, je to štát, kde sa pri všetkých problémoch z inštitucionálneho hľadiska sa dodržujú ľudské práva, kde sa sformoval naozaj občanský národ, ktorý si zvolil za svoju cestu proste európsku budúcnosť. Čiže z tohto pohľadu, napriek všetkým tým problémom, a teda žiaľ teda trestom zo strany proste tejto expanzívnej veľmoci, ktorá pristupuje čisto imperiálne k tým národom, ktoré kedysi tvorili súčasť Ruskej impéria, že napriek tomu všetkému, že perspektívy toho pozitívnejšieho vývoja v Ukrajine, myslím si, že prevažujú. A znovu iba zopakujem, že to, že teda došlo k vyformovaniu Krymskej platformy ako istého formátu spolupráce vo veci, ktorá sa týka naozaj vzťahu medzi Ruskom a Ukrajinou, a to, že teda sa podarilo do toho ukrajinskej diplomácii zapojiť také veľké množstvo krajín, a najmä teda spojencov mm-hmm. Ukrajiny, tak to považujem za absolútne ako dobrú a podľa mňa vynikajúcu vec. To by mohol byť záver. Ja sa ale ešte opýtam, čo, akú rolu v tom má Slovensko celom? Pani Verbická, čo má robiť Slovensko, aby stálo ešte na správnej strane? Áno. Ešte prosím vás, nekončíme, ešte musíme vyvrátiť určité narratívy, na ktoré sme sa ešte, ku ktorým sme sa nedostali. Sú veľmi dôležité práve pre našu slovenskú spoločnosť, a to je vlastne ako ruský Krym a taktiež aj referendum, pretože tam vlastne máme iba samú dezinformáciu a zavádzanie. Ale aby som odpovedala na vašu otázku, my sme členská krajina Krymskej platformy. A včera náš premiér jednoznačne povedal, že nedovolíme nikomu premalovávať hranice štátu tak, ako komu sa bude chcieť. A vlastne všetci účastníci mali prejav, všetkých 46 delegácií, a každý na konci svojho vystúpenia povedal, že Krym je Ukrajina. My ako sused Ukrajiny, ako člen Krymskej platformy, ako sused, ktorý pomáha Ukrajine už od začiatku Euromaidanu, od 13. roku, má viaceré programy na podporu Ukrajiny vo viacerých oblastiach. Predovšetkým úlohou napríklad nás ako z krajín V4, to je vlastne energetika a bezpečnosť, energetická bezpečnosť, čo vlastne Sáša by vedel tomu povedať viac. Nás sa to bezprostredne týka tak, ako aj všetky ostatné krajiny. Aj predovšetkým, pretože my sme susedia Ukrajiny. A bezpečnosť Čierno-Azovského regiónu, narušená, zrujnovaná bezpečnosť, je zrujnovanou bezpečnosťou globálnou, aj Európskej únii predovšetkým. Teší ma, že aj naši experti, odborníci, aj ten najvyššia úroveň, nakoľko Krymská platforma má 3 úrovne, dá sa povedať, že až 4, to je vlastne na úrovni tých najvyšších ústavných činiteľov štátov. Potom vlastne je to druhá úroveň, to sú organizácie a taktiež parlamenty. Mám na mysli organizácie ako OSN, OBSE a tak ďalej, a parlamenty, tretie je expertná, a vlastne naši experti, aj naši ústavní činitelia sa podielajú na tejto činnosti, na práci v Krymskej platforme. A dúfam, že nakoniec ešte budeme môcť povedať k tomu, že čo vlastne, aké výzvy a čo očakávame
v najbližšom čase od tejto krymskej platformy, ale keď dovolíte, vrátim sa ešte k tým ruským narratívom vlastne o tom referende, lebo to som vlastne nedokončila túto myšlienku. Už sme krátko k tomu povedali, že anexia spolu s, tak povedia, s referendumom trvala 28 dní. Začala 20. februára a skončila 16. marca kvázi referendumom a následne na to už bol ratifikovaný dohoda vlastne podpísaná prezidentom o pripojení Krymu k Ruskej federácii. Nie je možné bez predchádzajúcej prípravy tohto scenára ako invázie, takisto aj kvázi referenda, ako sa už v tom hovorili, že forma legalizácie nelegálnej invázie vymyslená Putinom, nebolo možné to urobiť impulzívne alebo živelne ako reakciu na túto konkrétnu situáciu. Hľadal sa dôvod už dlhšie. Takéto pokusy boli ešte v roku 2003, následne v 2008 roku politológovia a politici hovorili o tom, že očakávajú inváziu aj na územie Ukrajiny. A práve preto tieto veci sú čitateľné. Rovnako ako čitateľné sú aj následky a nasledujúce kroky. Práve preto musíme byť o krok vpred a nie vždy dva kroky pozadu. Ale vrátim sa k tomu, referendu. U nás na Slovensku sa veľa hovorilo o tom, ako 97 alebo neviem koľko ďalších percent obyvateľov Krymu hlasovalo za pripojenie Krymu k Ruskej federácii. Áno, to ale sme spomínali, že to bolo režírované referendum. To absolútne nebolo. Samozrejme. To absolútne nebolo. Ale ani len referendum to nazývať by sa asi nemalo. Áno, ale veľmi zaujímavé je aj to, že vlastne tie údaje a tie ako nejaké čísla sú zvrátené a spochybnené. A sú uvedené skutočné tie údaje o tom kvázi referendume, ale u nás nejako sa k tomu nikto neponáhla o tomto hovoriť otvorenie a podať alebo častejšie zviditeľniť. Predovšetkým krymsko-tatársky národný ruch, ktorý robil svoje štatistika, okrem toho, že krymskí Tatári, ktorých vlastne na ten čas na Kryme bolo 17%, ukrajinskej národnosti 24%, ostatní to boli vlastne ruskej národnosti, ktorí prichádzali spolu s príbuzní Černomorského flotu, ruskej flotily, Ruskej federácie a taktiež prisťahovalci. Komisie hovoria o tom jednoznačne, takisto ako aj štatistika od tohto krymsko-tatárskeho národného ruchu, že prijímali tie volebné lístky aj od občanov Ruskej federácie. Dokonca mali tých, ako hovorili, lietajúcich Holandianov, ktorých prevážali z jedného okrsku volebného na druhý. Taktiež tieto údaje, ktoré sa uvádzali, boli absolútne nemožné a nereálne. Vo viacerých médiách ako Deutsche Welle, taktiež New York Times, ešte jedné, teraz si neviem spomenúť zdroje, ale máme všetky tieto informácie, uvádzali presne údaje od komisie pri prezidente Ruskej federácie, ktorá urobila svoj prieskum a svoju analýzu na to, vycestovala na územie Krymu a na základe týchto ich štatistik, ako aj krymsko-tatárskeho ruchu, bolo uvedené, že hlasovanie sa zúčastnila menšia polovica obyvateľov Krymu, a vlastne okolo 40-45%.
a z toho iba 25% hlasovala za pričlenenie Krymu k Ruskej federácii. To, čo my tuto neustále počúvame a čítame už 7. rok, mňa skutočne ako prekvapuje, že nikto si u nás aj politikov nedal tú námahu pohľadať si nejakú informáciu k tomu a naozaj si preveriť tieto údaje, pretože je to možné a dá sa takéto fakta, dôkazy nájsť. Určite, ale napríklad musím povedať, že my v týždni sme vždy písali o tom, že to referendum nie je referendum, že je to nezmysel. Čiže neviem, ako na tom boli iné médiá, ale mám pocit, že na Slovensku zase nejaký veľký proruský narratív, aspoň v tých, myslím, mainstreamových, v tých serióznych médiách nebol. To, ako nehovorím teraz o takých tých proruských trolských serveroch, ktoré radšej nebudeme menovať, aby sme im nezvyšovali kliky. Ale tam sa zrejme uvádzali nejaké absurdné údaje, ale to nie je mainstream. Na Slovensku myslím si, že mainstream v tomto informoval pomerne dobre. Súhlasím s vami, ale ako širšia verejnosť, ktorú zastupujem v tejto chvíli tiež, nie média, každodenne sa stretávam práve s týmto narratívom, že ale veď väčšina obyvateľov Krymu hlasovala za pripojenie k Ruskej federácii. No to je už problém, ako dostať fakty a informácie na verejnosť, ktorá je masírovaná týmito rôznymi dezinformáciami a tzv. Alternatívnymi faktmi, alternatívnou realitou. No to je, ale to je problém, s ktorým zápasíme v mnohých oblastiach. Podstatné, že tam neboli takí ľudia, ktorí by verifikovali tie výsledky. My sme odkázaní na to, čo si povie ten, kto to zorganizoval. Misia OBZ nebola pustená, bola zastavená na hraniciach, takže... Naozaj to bola fraška, absolútne. Bola, hej, to o tom... Myslím si, že na tom panuje úplná zhoda tuná, že to referendum netreba brať ako referendum. Áno, samozrejme aj... Ešte jedna veľmi dôležitá otázka, to je vlastne ruský Krym. Neviem, koľko máme času. Ja by som veľmi ráda prešla, čo sa týka, vy ste sa pýtali, historické súvislosti, čo sa týka krymských Tatárov a Karajimov a Krymčakov. Ja si myslím, že môžeme ešte v krátkosti, ale trošku nám už čas nás tlačí. Dobre. Ale to je v poriadku, my ešte k histórii môžeme urobiť osobitnú reláciu, ako sme aj spomínali na začiatku. Toto ani nie je o histórii a dejinách ako takých, to je práve ale o tom tvorbe toho etnosu a vôbec o krymsko-tatárskych, o obyvateľoch, autochtónnych obyvateľoch Krymu. A to je vlastne, nedá sa povedať jednou, dvoma vetami, pretože je to veľmi, Krym patrí k regiónom s najdlhšou históriou. A niektoré archeologické nálezy naznačujú jeho možné osídlenie už pred miliónom rokov. A tým pádom z toho môže sa odvíjať všetko, čo by som chcela povedať ďalej, že formoval sa ten autochtónny národ v Krymských horách už v 8. storočí a postupne nabolovaním, prechádzaním od jednej ríši byzantskej, potom horda a tak ďalej, návrat späť a vytvorenie práve krymského chanátu a prechodu od spolupráci s jednými štátmi alebo s druhými. Tvoril sa vlastne aj ten autochtónny národ, ale vlastne stále zostával tam na tom Kryme a až keby sme prišli k tým novodobým dejinám ako v 1917 roku, vtedy krymsko-tatársky národ vlastne na Kryme prebiehali také súbežné procesy demokratizácie, obnovy krymsko-tatárskej štátnosti. A v tom decembri bol prvý kurultaj a ten vlastne oznámil zámer vytvoriť Krymskú ľudovú republiku a zostavil národnú vládu. Ale už v 19. roku, v januári 19. roku, sa bolševici chopili moci na poloostrove a rozputali červený teror.
spoločným úsilím ukrajinských vojsk Petra Bolbočana, nemeckej armády a krymských tatarských povstalcov bol v apríli zvrhnutý sovietský režim a 20. apríla 18. roku 1918 Černomorská flotila vstýčila ukrajinské vlajky. V rokoch 1919-1920 sa poloostrov stal takým dejiskom medzi Červenou a Bielou armádami. A 17. novembra 1920 roku bolševickí vojska vytlačili Vrangelovú armádu z Krímu a vlastne ustanovili konečnú kontrolu nad poloostrovom. Takže 18. októbra 1921 vznikla Krymská autonómna sovietská socialistická republika ako národno-územná autonómia krymských Tatárov. Počas, čo je veľmi dôležité, my sme sa toho ešte nedotkli, toto je veľmi dôležitá téma, že počas druhej svetovej vojny bol Krym v roku 1941-1944 v nemeckej okupácii. I po vyhnaní nacistov vlastne Moskva neoprávnene obvinila krymsko-tatársky ľud zo spolupráce s nacistami a od 18. mája 1944. roku deportovala z Krymu viac ako 200 tisíc ľudí. Vrátanie dojčat, úplne všetkých, kto vlastne v ten čas sa nachádzal na Kryme, do Strednej Ázie a na ďalšie vnútorné územia Sovietskeho zväzu. Táto deportácia skutočne vlastne bola genocídou, pretože počas tých prvých rokov exílu zahynulo podľa určitých údajov oficiálnych 25% krymských Tatárov, podľa štatistik krymsko-tatárskeho hnutia, ktoré viedlo precíznejšie, presnejšie vnútri svojich krúhov túto štatistiku výskumy, tak hovoria o 45% krymsko-tatárskeho ľudu. A namiesto práve tých deportovaných pôvodných obyvateľov začala sovietská vláda hromadne presúvať na Krym také lojálne obyvateľstvo, väčšinou z Ruska, čo vlastne úplne zmenilo etnickú štruktúru poloostrova. Viac ako 80% tých autochtónnych krymsko-tatárskych geografických názov ako toponím boli zmenené na rusko-sovietské inovácie. I významným v histórii Krymu sa stal rok 1954, keď sa ho Moskva rozhodla odovzdať Ukrajine, čo vlastne zodpovedalo zdravému rozumu, skutočnému stavu veci, nakoľko Rusko nedokázalo na poloostrove zabezpečiť normálny ekonomický život a takmer všetky dodávky uskutočňovali sa z územia Ukrajiny. Práve takto vysvetľovalo vedenie Sovietskeho zväzu svoje rozhodnutie. Dokonca tam bolo ako uvedené, že s prihliadnutím na spoločnú ekonomiku, územnú blízkosť a úzke hospodárske a kultúrne väzby medzi Krymským regiónom a Ukrajinskou SSR. Je tiež treba poznamenať, že všetky tieto, celý tento proces sa uskutočnil v súlade so všetkými právnymi alebo zákonnými požiadavkami. Boli tam príslušné rozhodnutia, dôsledne schválené vládami, parlamentami, tak Ruska, Ukrajiny a dokonca boli zapracované do ústav tie zmeny. Takže v rozpore s tvrdeniami krymskej propagandy, ktorá sa pokúša vnútiť práve svetovému spoločenstvu, ten falošný stereotyp o pôvodne ruskom Kryme je veľmi, veľmi ako popri tom, že poloostrov bol súčasťou Ruska relatívne krátko. Súčasťou Ruskej ríše Krym bol v rokoch 1783-1917. V tom istom období sa pod vládu ruských cisárov dostalo niekoľko ďalších európskych krajín, ktoré sú dnes právoplatnými členmi EÚ a NATO. Áno, súčasťou Ruskej federácie. Áno, súčasťou Ruskej federácie Krym bol iba od roku 1921 do roku 1954. A to ešte s vylúčením obdobia nemeckej okupácie 41-44, no, teda 30 rokov. A preto mýtus o pôvodnej tzv. Rúskosti Krymu absolútne neobstojí. Áno, a úplne súhlasím. Podobne, myslím si, že tu sa všetci na tom zhodneme. Áno, áno, áno. No. Takže Je to jednoznačné, no Krym jednoducho nie je ruský, Krym je ukrajinský. Tam
Krym je Ukrajina. Myslím, že to Krym je Ukrajina, čo je ináč za dobrá vec, čo povedal aj slovenský premiér, čo zverejnil aj na svojich sociálnych sieťach. A čo musím oceniť, že to je taká akože dosť dobrá zahranično-politická línia, ktorá s touto vládnou koalíciou prišla, ktorá nadviazala na tých pár dobrých rokov, ktoré sme v tomto mali a potom sa prerušili s Ficovcami. Ale teraz stojí Slovensko teda na tej správnej strane. Čo môžeme byť radi. Uvidíme, dokedy to tak bude. Ja dúfam, že dlho, ale tu nás sa nedá zaručiť nič prakticky. No, ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že strašne veľa tém sme samozrejme ešte nerozobrali, ako sme, ale to sa ani nedalo čakať. Je to, čas je obmedzený, aj fyzické sily sú obmedzené. A ja dúfam, že sa ešte uvidíme aj v takomto zložení, že spravíme ešte nejakú ďalšiu debatu na tieto témy. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým. Ďakujem za pozornosť. Veľa zdaru. Dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme.